Pre efektívne umytie by ste si vlasy mali najskôr prečesať, aby ste ich zbavili zauzlení a zvyškov stylingových výrobkov. Existuje mnoho mýtov o správnej teplote vody a umývanie vlasov. Ja odporúčam používať teplú vodu, ktorou vlasy dôkladne navlhčíte, než použite šampón. Najlepšia je voda, ktorej teplota zodpovedá vašej telesnej teplote, takže ani príliš teplá, ani studená. Na krátke vlasy použite malé množstvo šampónu, približne veľkosti orecha. Na dlhšie vlasy použite o niečo viac. Šampón rovnomerne rozotrite v dlaniach, inak sa nahromadí iba v jednej konkrétnej časti hlavy. Po rovnomernom nanesení šampónu začnite vlasy opatrne masírovať, aby ste vytvorili penu. Nakoniec vlasy opatrne opláchnite teplou vodou, až kým voda stekajúca z vlasov nebude úplne čistá. Trvá to približne 3 minúty. Ak vo vlasoch nevznikne dosť peny, umyte vlasy ešte raz. Vyberte si kolekciu výrobkov Vela Pro Series podľa potrieb vašich vlasov. Na dosiahnutie optimálnych výsledkov vám odporúčam používať šampón a balzám z rovnakej kolekcie. Pozrite si video o určovaní typu vlasov, aby ste zistili, ktoré výrobky sú pre vaše vlasy najvhodnejšie. O viac informácií a rád požiadajte svojho kaderníka. Aby vaše vlasy vyzerali čo najlepšie, nezabudnite každých 4 až 6 týždňov navštíviť svojho kaderníka. Vyberte si, čo chcete vidieť teraz.